Každoročný festival na Myjave sa koná vždy 3. júnový víkend. Ide o jeden z troch najväčších a najvýznamnejších folklórnych festivalov na Slovensku. Organizátori privítali viac ako 1500 účinkujúcich zo 4 kontinentov. Okrem pestrej palety slovenských folklórnych súborov a skupín na Myjavu zavítali hostia z Českej republiky, Chorvátska, Indie, Egypta, Peru a Namíbie. Takže je to naozaj pestrá paleta, ktorá môže a dokáže divákov zaujať, odprezentovať im aj trošku iný druh folklóru, než na aký sú zvyknutí. Myjavský festival je zároveň jediným podujatím na Slovensku s veľkým podielom nescenických programov, ktoré zväčša zastrešuje fiktívne kopaničiarske mestečko My a Vy s kulisami myjavských domčekov. Tu sa odohrávajú ľudové rozprávania, divadelné predstavenia pre deti i dospelých. Je to vrcholné kultúrne podujatie v našom regióne, na ktoré sa dlhodobo pripravujeme a ja som rád, že z roka na rok si získava stále väčšiu a väčšiu popularitu. Chodí nám tu viacej ľudí, je veľký záujem súborov vystupovanie, radi tu chodia zahraničné súbory, takže my sme spokojní, sme radi. Jediné, čo nás mrzí, že verejnoprávne médiá, veľké médiá, nejaký festival, kde je 40 000 divákov, nezaujíma. Každoročne ocenujeme dvoch, troch ľudí, ktorí za tých 57 rokov si jednoducho za dlhoročnú činnosť zaslúžili to, aby sme si ich všimli, sa aj sme ich nejako odmenili. Ocenený bol Juraj Hamar, ktorý s festivalom spolupracuje 30 rokov a Michal Maliarik, ktorý bol dlhé roky prezidentom prípravného výboru a dodnes funguje v organizačnom štábe. Dneska som dostal ocenenie, dá sa povedať, za nejakých 25 rokov práce pri tých organizáciách, prípravných prácach folklórneho festivalu. Takže dá sa povedať, od roku 1990 som sa stretával s dianím pri folklórnom festivale. Možno povedať, že som si skúsil lepenie plagátov až po predsedničku stoličku, takže bolo toho tých období veľmi takých aj pohnutých. Možno vďaka nadšeniu ľudí, ktorí boli na Myjave zapálení a sú stále zapálení, Myjava je známa si svojím silným folklórnym zázemím, sa postupne podarilo znova v tých nových podmienkach naštartovať éru folklórnych festivalov. Dejiskom festivalu je prírodný amfiteáter Trnovce na Myjave, ktorý poskytuje zázemie viacerým veľkým akciám. Do amfiteátra sa zmestí okolo 5000 divákov. Naše folklórne slávnosti Myjava tento rok veľmi dobre vyšli, lebo nám svietilo stále slniečko, nesklamalo nás počasie a mohli sme si vo speve, v tanci tieto slávnosti veľmi spríjemniť a pripomenúť každé roky, čo už predtým boli. A určite sa tešíme aj na ďalšie ročníky, ktoré zasa budú. Atmosféra báječná, aj počasie vyšlo. Myslím, že tohoročný ročník bol veľmi dobrý. Veľmi sa nám tu páči. Keďže máme v rodine tanečníka z folklórneho súboru Mostar, tak pravidelne sa zúčastňujeme takýchto folklórnych festivalov. Trojdňovú festivalovú atmosféru dotvorili stánky ľudových umelcov a remeselníkov. Návštevníci mali možnosť zabávať sa do neskorých nočných hodín pri ochutnávkach regionálnych špecialít, koštovkách páleného, ľudových tanečných zábavách a mnoho ďalšieho. Pre Západoslovenskú televíziu Michaela Kičková a Peter Horniak.